Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Senec a Galanta pravidelný odchod 10 hodín 9 minút stojí pri nástupišti 2 Koľaj 2. Vlak Regional Express 14:35 spoločnosti Leo Express Slovensko smer Dunajská Streda, Veľký Meter a Komárno pravidelný odchod 10 hodín 10 minút stojí pri nástupišti 5 Koľaj 20. Osobný vlak linky S60 železničnej spoločnosti Slovensko smer Senec a Galanta pravidelný odchod 10 hodín 9 minút stojí pri nástupišti 2 Koľaj 2 pripravený na odchod. Vlak Regional Express 14:35 linky R70 spoločnosti Leo Express Slovensko smer Dunajská Streda, Veľký Meter a Komárno pravidelný odchod 10 hodín 10 minút stojí pri nástupišti 5 Koľaj 20 pripravený na odchod. Rýchly 11832 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Nová Baňa a Levice pravidelný príchod 10 hodín 8 minút príde k nástupišťu 2 Koľaj 4. Rýchly 11832 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Nová Baňa a Levice pravidelný príchod 10 hodín 8 minút prichádza k nástupišťu 2 Koľaj 4. Medzištátny vlak Eurocity 273 Metropolitan železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Praha Zlatý Náhor a Úty, ktorý pokračuje smer Štúrovo a Rákoš Palota Úpež pravidelný odchod 10 hodín 5 minút príde k nástupišťu 2 Koľaj 2. International Eurocity Train 273 Metropolitan from Praha Hlavní nádražie and Úty, which continues to Štúrovo and Rákoš Palota Úpež scheduled departure at 10:05 a.m.